Dnes vám predstavím dielka výtvarníka Branislava Rajsa. Branislav nie je úplne obyčajný výtvarník, pretože nepoužíva na svoje diela žiadne exkluzívne materiály ani drahé kovy, ale naopak využíva druhotné suroviny a najmä kovový v podstate odpad. Táto koza je v prvom rade vyrobená zo starých klieští a z rôznych iných častí, rôznych matiek a skrutiek, ktoré už neplnili svoju funkciu a teraz je z toho takéto skvelé dielko. Mám pre vás ešte jedno dielko na ukážku a tým je tento chameleón. Jeho telo je vytvorené zo starého hasáčika, tu aj vidíte, že bol pôvodne kúpený v Hornbachu. A k tomu Braňo dotvoril túto halúsku, lístky a skvelý podstavec z tvrdého dreva. Takže ak sa vám páčia takéto skulptúry, kľudne si ich príďte pozrieť k nám do Magisu do Bratislavy, ale samozrejme nájdete ich aj na našom e-shope www.magishop.sk.